Myslíte, že nás môže vytopiť, Uďo? Môže nás vytopiť? No, no však jasno. Ty sa netam, ty si nepamätáš. No ja pamätám, ja som mal 10 rokov. Pamätáš? No, to bola prvá, čo prišlo z Entaďal. No, a tedy no, bol guláš druhá. Guláš, no to boli. To bola druhá. Aha. Ale to boli. No, vtedy starka mala pivnicu pod vodou. Ale to boli lejaky, to bolo, nič nebolo vidieť, ale 2 hodiny, pekné. To si pamätám, keď som išiel zo školy, také, a také mrak, alebo taký jeden mrak, také tornado, alebo čo, také no, čierne, no, to vyšlo. On je 3 to vyšlo, no, a to som bol vonku na ulici, to je v jednom kusu, furt zúčala, neprestala. Veru. Ej, hovorím, toto bude korela, aj tam prišla. A tak som otvoril starkinu bránu, tak naraz začal padať vláda, bol. Ja si to pamätám tak, že ja som prišiel zo školy, ale to bol apríl, lebo ja to mám nahraté a to neboli ešte ani zelené. To neboli.